V tomto videu sa pozrieme na moderný trekkingový e-bike od možno v našich končinách menej známej značky Winora a naviac sa dozviete aj o akciovom kupóne, ktorý môžete naň získať. Winora je nemecký výrobca bicyklov a elektrobicyklov. Vznik tejto spoločnosti sa datuje už do roku 1921, takže ide o ostrielanú firmu, známu prevažne v krajine zrodu. V jej portfóliu nájdeme mestské, trekkingové a detské bicykle. A podobne aj v elektrokategórii sa tento výrobca sústreďuje na tie, ktoré pomáhajú v dlhodobej udržateľnosti dopravy. Konkrétne predo mnou stojí e-bike, ktorý túto filozofiu rozhodne naplňa, pretože je postavený do trekkingovej kategórie. A konkrétne ide o model Yucatan Winora 8, ktorý predstavuje taký univerzálny elektrobicykel, ktorý vás bez problémov zavezie do práce či na nákup, alebo ho môžete využiť na nejaký výlet počas víkendu. Tento e-bike je jeden z tých typov, na ktorý už nie je nutné dokupovať nejaké doplnky, keďže tu máme extra výbavu ako integrované osvetlenie napájané z batérie, blatníky, nosič alebo stojan. Kokpit e-bajku sa skladá z vysoko posadených riadidiel a nastaviteľného predstavca. Všetky tieto komponenty podliehajú maximálnemu komfortu pre jazdca. O pruženie vpredu sa stará kvalitná pružinová vidlica Santur Nex E25 so zdvihom 63 mm. Sprevodovanie na e-bajku máme od Shimana, ide o osvedčenú kombináciu 8 rýchlostných sád Acery a Altusu, pričom na kazete máme rozsah 11 až 34 zubov a na kľukách vpredu nájdeme prevodník s rozsahom 38 zubov. Takto sprevodovaný e-bike je viacej stavaný na rovinky alebo také ľahšie stúpania. Srdcom tohto e-bajku je pohon od výrobcu Yamaha, ide o osvedčený a pomerne výkonný pohon PVST, ktorý má krútiaci moment až 70 Nm. Napájaný je integrovanou a vyberateľnou batériou s kapacitou 630 Wh, ktorá je viac ako dostatočná na mestské využitie alebo ľahkú turistiku. Celý systém je ovládaný pohodlne displejom s integrovanými tlačidlami. Obutie na tomto bicykli je pre túto kategóriu trošku netypické, pretože ide o 27,5 palcové kolesá, ktoré sú však v hrúbke 2,35 palca a sú to plášte Schwalbe Allgrounder, takže podľa názvu naznačujú, že ide naozaj o také univerzálne plášte. Brzdenie zabezpečujú hydraulické kotúčové brzdy značky Tektro, ktoré spolupracujú vpredu so 180 mm a vzadu so 160 mm kotúčom. Rám modelu Yucatan sa vyrába v takejto pánskej, ale zároveň aj v dámskej verzii. V tej pánskej verzii sa vyrába v 4 rôznych veľkostiach, a to od najmenšieho SK, ktoré bude vhodné od nejakých tých 160 cm, po najväčšie XL, ktoré v pohode zvládnu aj 2-metrové postavy. V čase uvedenia na trh je cenovka tohto e-bajku 2899 €, ale už v tejto chvíli ho nájdete u nás na stránke v akciovej cene 1999 €. Naviac teraz exkluzívne môžete získať ešte extra zľavu na tento e-bike, a to vďaka špeciálnemu časovo obmedzenému kupónu, ktorý nájdete dole v popise tohto videa. Winora Yucatan 8 je plne vybavený a komfortný elektrický trekking e-bike s osvedčeným prémiovým pohonom. Tento typ elektrobicyklov je v našich končinách ruka v ruke s rozširujúcou sa cykloinfraštruktúrou stále populárnejší. Ideálnou voľbou bude tento e-bike pre široké spektrum zákazníkov alebo zákazníčiek, ktorí hľadajú alternatívu či doplnok ku svojmu klasickému dopravnému prostriedku alebo len hľadajú parťáka na výjazdy s rodinou či do prírody.